Do armády som sa dostala z ďalekého severu, z Vorkuty, a to som sa dozvedela, keď prišiel jeden inžinier robiť tam odbornú prácu do tej továrny, čo bola presťahovaná, a ukázal mi noviny, že sa zakladá československý armádny prápor v Buzuluku, nedaleko Uralu. Ja som ho poprosila, aby mi pomohol vybaviť si dokumenty, aby som sa mohla dostať do našej armády. Išlo ešte jedno so mnou dievča, Mária Petruňová. Tak sme boli dve. Cesta bola veľmi namáhavá, ale predsa sme sa dostali do Buzuluku. Keď na stanici som vystúpila a videla som uniformu československého vojaka, od radosti som sa rozplakala, že nevedela som ani slovo povedať, že predsa som sa dostala už do armády. Privedli nás do kasáreň, samozrejme lekár nás prezrel, zistili mi, že som po ceste prekonala zápal plúc, dali ma do nemocnice. Odležala som si tam 6 týždňov, prišla do kasáreň a začal sa výcvik. Cvičili sme ako každý iný vojak, so zbraňou v ruke, s puškou. Keď som prekonala už ten základný výcvik, dali ma do podôstojníckej školy. Celé rodiny prichádzali do Buzuluku a staršie ženy, ktorí mali 2 synov, muža, dcery v armáde na fronte, a oni práli na vojakov. Prali, žehlili, obšívali, varili, upratovali. To je tiež kus práce takej, čo nikdy nikto nespomenie. Keď vypuklo Slovenské národné povstanie, tak 2. paradesantnú brigádu poslali na Slovensko, na 3 duby a už podľa toho hneď zasadzovali do najťažších bojov. Tá 2. paradesantná brigáda ozaj bola elitne vycvičená, schopná aj na partizánsky boj. Aby som vám povedala pravdu, že celé Slovenské národné povstanie, celé Hore-Hronie by si zaslúžil každý vďaku a úctu. Lebo my sme mali zbraň a oni bezbranní a pomáhali nám. Či raneného nám schovali a ošetrovali, či nás oprali a hlavne jesť nám dali. Na tých ľudí treba vždycky s láskou a úctou spomenúť. Nerobili to za nejaké, čo budem mať za to. Tedy nikto nevedel, čo bude a ako. S vlastným nasadením života obetovali sa a pomáhali nám, kto jak mohol a čo mohol nám dať.